Určite ste už počuli vetu, deti sú zázračné bytosti. E, ja som vždy bola v tom, že sa tým myslí, aké sú milunké, rostomilé až že niekedy tá cesta k ním, teda kým sa podarí ich mať, že to je zázrak. No teraz už to vnímam trochu inak. Zázračné sú napríklad aj v tom, že robia veci, o ktorých ste presvedčení, že ich robiť nedokážu. Hoci s nimi trávite prevažnú časť dňa, pred vašimi očami ich nikdy neurobili. Ale stačí, aby ste sa na chvíľku vzdialili a bam, ja som už spomínala, že nám Anka spadla z postele. Nespomínala som, ako sa to stalo, a nespomínala som ani to, že medzičasom sa to stihlo udieť znova. OK, poviete si, každému sa to stane, ale dvakrát, takmer po sebe. My jednoducho musíme byť vo všetkom výnimoční a teraz síce používam partnerský plurál, ale za toto, čo sa udialo, nesiem plnú zodpovednosť ja. a v tejto časti sa s vami chcem podeliť o pocity hamby, výčitiek a strachu. Samozrejme, lebo to je asi taká zmes pocitov, ktoré zažije rodič, keď mu bábetko spadne. Čo sme robili, keď Anka letela z postele prvýkrát a čo druhýkrát a prečo sme sa zachovali inak, keďže sme ten druhýkrát skončili v chirurgickej ambulancii, no tak mám pre vás aj rady od lekára. Keď nám Anka spadla prvýkrát. No toto bola vyslovene moja sprostosť. Až <laughs> mi je trapné sa priznať k tomu, ako to bolo, ale teda tak mi treba, nech si to vyžeriem. Ja som si všimla, že Anka sa nám točí zásadne do jej ľavej strany. Vie sa otočiť aj napravo, ale keď ju necháte, aby sa rozhodla sama a teda ničím sa ju nesnažíte prilákať na opačnú stranu, tak sa točí na ľavo. V spálni máme naše postele, sú to také staré váľandy a sú úplne vyváľané do stredu, také zležané. A v strede tvoria také písmeno V. Išla som do kúpeľne a Anku som položila niekde do stredu krajnej postele napravo. No a teraz počúvajte tie myšlienkové pochody, hej? Leží. Doľava to má ťažké, lebo to by sa musela pretočiť do kopca. Ľahšie pre ňu bude zgúlať sa do stredu, čiže do jej pravej strany. Dám jej tam ešte macka, nech sa za ním načahuje a nech sa prevalí doprava. Odišla som. Po asi minúte. Tresk a hneď na to, že hysterický plač. Kúknem na postel, Anka nikde, Jasné, je na zemi. Rozbehla som sa pre ňu, ležala na koberci. Srdce mi bylo niekde asi no, v korienkoch vlasov. Do toho dobehol Janko, pozrel na mňa. Ja som mala chuť sa schovať pod perinu. Do toho som sledovala malú, že či je všetko v poriadku. Obzerala som jej hlavu a samozrejme plakala s ňou. Po asi dvoch minútach plaču, ale takého, že fakt ako fest veľmi silného. Prestala a hneď potom sa na nás začala smiať. Neviem teda, že čo sa jej páčilo, asi to, ako sme si ju vyplašenie podávali. Máme kamoša na záchranke, volá sa Maťko, toho sme už spomínali. A Anka sa mi zdala byť v pohode, tak ale priestotu sme mu zatelefonovali. A pýtal sa, že či plakala hneď, že áno. Dobre, to znamená, že nebola v bezvedomí. Či teraz reaguje normálne? Áno, usmieva sa na nás. Dobre. A nevracala? Nie. A že či má obezreničky rovnaké? má. No takže si ju máme všímať a keby bola príliš ospalá alebo začala vrácať, takže vtedy nie je dobre. Inakže pohoda. No tak som si ju samozrejme všímala, nie ako vždy, oveľa viac a zdala sa mi byť v pohode. Na Google som si ešte prečítala článok, kde radili, že aj v noci treba bábo kontrolovať, no tak som ju každé 3 hodiny prebrala, keď otvorila oči, tak ja som potom pokojne zaspala. Samozrejme som si povedala, že toto sa mi už nikdy v živote nestane. Ako je to? Nikdy nehovor nikdy? Ako nám Anka spadla druhýkrát? Bolo ráno, 7.30, volala som na chirurgiu v Trnave, či môžem prísť na kontrolu. Kázali mi na urgente, tak hľadám lekára, ktorý by ma ošetril. Pán doktor Kramár hneď súhlasil a že môžem pokojne prísť aj hneď. O, oh, hneď. Oh, dobre, bývame v dedine pri Trnave, tak to skúsim nejak doma zmenežovať. Janka som vyhnala z postele, Anku som prebalila a išla som sa chystať do kúpeľne. Opäť kúpeľňa. Aničku som ale tentokrát nechala v strede posteli že v strede, v strede. A hlavu mala k dverám. Nožička mi bola od dverí k stene. Natieram si na tvár krém a v tom počujem BAM. Zastan zvuk. Zasplač. Otočila som sa a Anka na zemi pri dverách. Tvárou dolu. Akože nechápem. Nevedela som za ňou skočiť tak ako prvýkrát, takže skočili Janko, zobral si ju na ruky, zazrel na mňa, ak si dobre pamätám, a tuším aj povedal niečo v zmysle: To fakt. <t> Zostala som stáť, lebo aj tak som sa veľmi nemohla hýbať a nechápala som. Ako sa tam dostala? Je to nie je možné. Ona sa vie otočiť iba z chrbta na brucho. Nevie sa otočiť ešte raz. A ak sa dostala na kraj tej postele, tak sa musela pretočiť na dvakrát. To nikdy neurobila. No, takže sa asi vie pretočiť na viackrát. Že prečo som nedala zábrany okolo nej? Cez Perínu a cez Vankúše sa nepregúla. No lebo som netušila, že by toto mohla dokázať. Kamuške Lenke, tu tiež už poznáte z môjho rozprávania, spadol Markus z postele, keď mal dva mesiace a boli aj na kramároch, na rengene a keď sa pýtali, čo sa stalo, no spadol, nechápem. Viete, mamička, deti sa zvyknú hýbať. Toto je tam vtedy povedali? No áno, kokos, zvyknú sa. Dobre, to <laughs> je taký hrozný pocit. No, lenže Anka po naozaj chvíľočke, tento druhý krát, prestala plakať. A zostala taká, neviem, ako by som to opísala, ale zdala sa mi byť ospala. Mala také, aké by spomalené reakcie. Prosto vidíte, že to nie je v poriadku. Akože ja som triezva mama a nerobím paniku, keď netreba. A áno, ešte krát mi dieťa spadne, kým z neho bude dospelák. A netreba to možno preháňať, ale ona bola fakt taká, taká nejaká. No keď si to porovnám s tým prvým razom, <laughs> ešte, že to máme s čím porovnať, že? Bola celkom iná. A v aute nám zaspala, tak ale to zase v aute spí vždy, keď ideme. No a keď sme ju dali do kočíka a išli k chirurgovi, tak sa len tak kúkala pred seba. Proste divné to bolo, no. No tak sme sa rozhodli, že keď už čakáme so mnou, no, tak povedať doktorovi aj o Aničke. Nikdy nezabudnem na ten pohľad sestričky. Ešte, že je cez rúško, bolo vidieť iba pol tváre. V zadku by som sa videla najradšej. Neviem, čo sa dialo v ordinácii. Ja som ostala sedieť na chodbe, ale poslali nás obe na rengen. V Trnave na poliklinike to tak funguje, že lekár vypíše žiadanku. Idete na rengen. Prihlásite sa, dostanete porodové číslo a čakáte. zobrali nás dovnútra obe, povedali, že jej máme dať dole na ušničky. <laughs> akože plakala jak ale nepodarilo sa nám ich dolu. To sú tie také nastrelovacie. No tak ju rengenovali s naušničkami, Janko tam s ňou bol, ja som bola vedľa v miestnosti, strašne plakala. Chúďa. Potom som ja išla s tou nohou, počkali sme si na výsledok a išli sme naspäť k doktorovi. No a v čakárni na chodbe zázračne ožila, keď sa la čo stála vedľa nás. Keď sme išli celá rodina k chirurgovi do ordinácie aj sa tuším smiala, on na ňu kúkal, hovoril, ona na neho niečomu, akože rozprávala naspäť. Vyzerala samozrejme úplne normálne a ja som sa cítila ako úplne premotivovaná mamička, lebo bolo úplne jasné, že jej nič nie je. Už teraz, no a tie otázky. Ako spadla? No čo ja viem? Myslela <laughs> som si, že sa nevie ešte pretočiť na dvakrát. A ešte mu hovorím, že no a to keď vám poviem, ako sa mi stalo toto, tá zlomená noha, no tak to rovno vypíšete list na sociálku ale teda podstatné informácie pre vás mám. keby vám náhodou spadlo bábo z postele, tak dôležité je, či začalo plakať hneď, teda či nebolo chvíľku v bezvedomí. Potom treba sledovať, či je viac unavené, ospalé, či vracia. A ešte na jednu vec nás upozornil. Deti majú na hlavičke takú tú fontanelu. Mm, také meké miesto, kde nie je lepka. A že keby sa toto miesto vydulo, napuchlo, tak to je určite zle. Ak sa nič z toho nedieje a bábo sa správa normálne, s najväčšou pravdepodobnosťou je všetko v poriadku. Čo na to táto? Máme novinku. Anička bude letec alebo letkyňa, neviem, slovenčinovi mi to moc nešlo nikdy, a začala lietať. A strašne mu to baví, akurát ten dopad ešte nemám moc dobre domyslený. Ani neviem, či by som si mal z toho robiť srandu, lebo hovorím o tom, jak nám dvakrát už padla z postele. Chvala Bohu, postel není vysoká a prvýkrát to bol celkom šok, ale tak vedeli sme všetci, že to príde raz a že teda ešte miliónkrát prídu takéto veci, ale toto bolo čisto z takej nedbanlivosti. Akože nechcem tu moc ohovárať moju táničku skvelú, lebo ona je úžasná, ale akože... <laughs> Predstavte si klasickú dvojložkovú posteľ, kde teda tánička hovorí, že strašne je do dovečka, strašne padáme do stredu, lebo je vyležaná. Akurát, že ja neviem, ja som to nejak ešte nespozoroval, akože není úplne najnovšia, ale že by bola úplne vyležaná do večka, sa nedá povedať. Tanička ju položila na postel z tej strany, do ktorej sa vie otočiť tam už nebola posteľ. A posteľ mala na tej strane, čo sa nevie otočiť. A Tanička si nejakým, neviem, akým štýlom myslenia myslela, že proste keď vidí tam, že tak tuto do tejto strany sa viem otočiť, ale je tam, už tam není posteľ, je tam tma, tak tam nepojdem. Budem sa snažiť otočiť do tejto strany, do ktorej to, do ktorej to neviem. No, tak toto nefungovalo to u tej našej štvormesačnej Aničky. Či 5 mala vtedy už, neviem, ona proste sa otočila do tej strany, do ktorej vedela a vôbec nerozmýšľala nad tým, že, že to tam proste nemá, lebo padne. To, ako keby ste, ja neviem, postavili auto na zraz útesu, auto, ktoré vie chodiť iba dopredu a nemá spiatočku a dali by ste ho tam, že no však hýb sa, no už sa curigat, jak sa hovorí u nás, no tak to podľa mňa tak nefunguje, ale takže takto to vzniklo prvýkrát. Áno, hovoril som, že nám padla dvakrát, toto bolo prvýkrát, čo e, rád o tom rozprávam, pretože e, keď už dojde na tú tému, pretože jasne som nebol na vine. Hej, o tom sa človeku ľahko rozpráva a dokonca aj rád o tom rozpráva, keď človek není niečomu na vine, takže to není problém. A ten druhý krát to bolo také, že asi, asi tam není úplne jasne dané, že kto by ju mal stráviť. A bola v strede postele, alebo tak nejak viac v strede. A zrazu nebola. Zrazu bola na zemi. Ale Tanička sa chystala, lebo sme išli akurát do ňomocnice, cestuje nohu a ja, ja som bol v inej miestnosti. A zrazu len sme počuli zase bám, buchot, a zase nejaký reu, ale ten trval iba pár sekúnd a potom bolo všetko v porádku. No a tam sa tanička už obávala, že teda keď je ticho, nič nevypráva, nička nehučí, tak že tam môže byť niečo vážne, ale však kúkam na nú úplne v pohode, sa smála sem, nič, nič, jej nebolo, však tá naša postel má 40 cm. Išli sme, jak som hovoril, chirurgovi z tú taničky nohu, tak reku, že poviem rovno aj o aničke. Tak sme boli vnútri, doktor taký milý, sa pozeral, že čo sa teda stalo, hovorím, že tak akože, no, takto, no, nebudeme si klamať, no proste nám padla z postele a hotovo kúkol na mňa, ale hovorím, že už sa to nestane, pardon. A poslal na samozrejme na rengen, lebo však aj tá Anička išla, reku, bereme to jedným vrzom. A to, to sa Aničke teda nelúbilo, kokos tak grevala, to bolo niečo neskutočné. Ale tak držal som ju, držal som ju, ty kokos to, akože keby ma niekto videl takto držať ju, aby sa nehýbala na tom rengene, tak to neviem, či by ma aj neudal, ale tak... Doktorka povedala, no, tak musel som ju držať pevne. Za ruky aj za hlavu. A prežila to a všetko nakoniec padlo dobre, fúr sa s nama smeje. Dúfam, že nebude jak... A to ani nebudem hovoriť, lebo ma napadlo, že dúfam, že nebude jak Jane Harper, keď sa je len priznal v poslednej sérii, že mu padol na hlavu, keď bol malý a to vysvetlovalo všetkých, neviem, koľko 11 či koľko sérií predtým. Tak toto verím, že určite nebude náš prípad. Každopádne sme sa poučili a teraz také hradby, ak jej robíme z paplona a z podušiek, to ešte nezažil, to, to nezažil ani Trnava, keď ju obliehali Turci. Tak dával by som si pozor na to už teraz, no. My, my si tak nejak fúr myslíme, že však je malá a čo ja viem, čo. Asi si dávajte aj vy pozor, kedy ste taký, jak my, že moc, moc, akože nechcem povedať, že e, zanedbávame veci, ale ne až tak bazírujeme na všetkých pravidlách, takže dávajte si radšej na to pozor, lebo tí decka rastú, oni skúšajú fúra, dneska neví sa pretočiť a zajtra už ví, no, treba na ňu chúr dávať pozor. To sme sa už poučili. Chvála Bohu, že sme nemali za to nejak tvrdšie zaplatené. Chúďa malé. My sme ju oveľa väčší stres spravili tým, že sme ju zobrali na ten rengen ako tým, že spadla. Si tak teraz uvedomujem. No. A pekne povedali Janko, že treba dávať pozor na dety. My akože teraz už keď vieme, že všetko je v poriadku, tak si tak trošku uťahujeme z toho, že keď je to naše prvé dieťa, tak sa učíme. Prosím, nepíšte na sociálku. Predpokladám, že to neurobil ani ten doktor. Inak ja mám niekedy pocit, že mi Anka robí takéto veci preto, aby som mala o čom nahrávať podcasty. Ostatné časti Triezvej mami nájdete na všetkých digitálnych platformách aj na podmas.sk a mňa môžete sledovať na Instagrame, tam som ako Triezva mama podcast.